Čau lidi, vítám vás u své další reakce a dneska se podíváme na video od Moona, že si koupil Lambo. Tak jdeme na to. Kúpil som si Lambo, aby ste vy nemuseli a v dnešnom videu si ho idem vyzdvihnúť. Ví se mi, že to video má přesně 15 minut, tak s vámi líbí mých moje reakce. Ľudia, som extrémne nervózny dneska a sám veľmi nedokážem uveriť tomu, že čo dneska ideme robiť. Takže takto, kto ma pozná, ten vie, ale kto ma Ty jsi mi koupil taky Lambo. Hele, Moone, koupíš mi ho? Pozná, tak som youtuber. A som youtuber kvôli tomu, pretože v detstve som nebol ničím zaujímavý ako malé dieťa. Nechci nic říkat, ale vy podle mýho názoru vypadá jako holka. Ale to ne... Dělají dlouhý vlasy. Neměl bych akorát někoho s dlouhýma vlasama, když mám taky dlouhý vlasy, ale nevadí. Na základke. A ešte k tomu som bol mentálne šikanovaný. Takže presne kvôli tomu, keď som mal 12 rokov, tak som si v 2014 založil svoj YouTube kanál s víziou byť populárny nielen v škole, ale aj na internete. Za rok v mojich 13 rokoch som natočil svoje 100 video v poradí a dostal som možnosť z YouTube zarábať peniaze, čo bola veľká vec. Nevedel som, že vôbec niekedy takúto možnosť niekedy dostanem. V roku 2016 som získal 100 000 odberateľov na mojom hlavnom kanáli a získal som Silver Button. A o trochu neskôr, taky bych chtěl. V roku 2019 som si kúpil dejte odběr a like a napište do komentu, na co mám dělat další reakci. Jdem na to. Svoje prvé vysnívané auto Audi A7, ktorú mám doteraz v garáži. Ľudia, čo ma sledujú, tak viete, že s tým autom točím videa a využívam ho na content. Neskôr, keď som mal 22 rokov, tak som na kanáli získal 1 000 000 odberateľov, ako vtedy jeden z 13 ľudí v celom Československu. A dneska po viac ako 1600 vydaných videách, po viac ako desiatkách súprových projektoch a po desiatkách vypredaných akciách som sa rozhodol, že sa obmením za niečo, čo som si niekedy sľúbil. Keď som mal 12 rokov, tak som si ustanovil, že raz do môjho rodného mesta na východe Slovenska zoberiem Lambo. Či to bude za 5 rokov, či to bude za 10 rokov, za 20 rokov, to mi je jedno. Chcem vlastnou zásluhou a vlastnou prácou dostať. Dobře, tak doufám, že mi pomůžeš tím, abych do té mé dostal taky Lambo. Ideálně by bylo moje. Co ti je? No tak než se to načne, tak mi dejte toho, aby som doniesol Lambo do môjho rodného mesta. Neprebehlo ani 5 rokov, ani 10 rokov. Prebehlo pár mesiacov a stojím tu pred showroomom super luxusných aut a idem si vyzdvihnúť svoje vlastné Lamborghini. Nevadí. Neverím, čo sa deje, dneska je sen. Nachádzame sa v Anont Performance Brno, kde som si svoje Lambo kúpil a teraz sa idem zoznámiť s ľuďmi, ktorí ma tu čakajú. Jo, nazdar, čus. Čakali ma tam moji najlepší kamaráti Lukáš a Marley, potom Nudlička a taktiež... Na Marleyho jsme dělali taky reakci, tak se běžte podívat. Chlapci z FXCG, konkrétne Jacob mi pomohol s kontaktmi, aby som si toto Lambo vôbec mohol kúpiť. Je to tu no, jak to je prikryté, no to je hrozne nízke, čo ti dáva. Hej borci, asi ani nevieme, či to chcem nejak extra naťahovať, asi by sme rovno vyšli na to, nie? Čo mi na to? Neposlúžime. O môj bože, ja sa... OK, dobre borci, ja si myslím, že môžete ísť na to. Koukejte na tú fialovou věc. O môj bože. Ale nepremýšľaj, či to nie je až moc. Toto je extrém, čo ti dáva? A to je úplně normální. Proč je tam tahle písnička? Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť. To je úplná nádhera. Čo ti dáva? Takže tak ľudia, toto je moje nové Lamborghini Huracan Evo. Má to 5,2 litrový atmosférický 10 válec, ktorý produkuje 640 koní na všetky 4 kolesa. Myslím si, že to je dobrý. Vďaka ktorému dokáže auto zrýchliť z 0 na 100 za 2,9 sekundy. Maximálna rýchlosť tohto auta je 320 km za hodinu v stoku a je v plnej výbave. Ale rýchlosť tohto auta ma ani až tak veľmi nezaujíma. Hlavne ma zaujíma tá elegancia. Auto je vo fialovej farbe Viola Pacifier, má keramické brzdy a tieto nádherné 20-kové kolesá. Auto je úplne nové a som jeho prvým majiteľom. Proč? Je 2022 a podľa našich záznamov sa jedná o posledný neregistrovaný Huracán v Československu, pretože sa tento model už nevyrába. Takže som ho akurát ja stihol. Kamaráde, hodíš šťastných kilometrov. Díky moc, díky moc. Normálne tá farba úplne giganticky dobre vyzerá akože v realite. No počkaj, má to značky ešte? Nie, nemá to značky. Máme to značky ešte? Moonovské niekde? Jo, toto sú moje Moonovské značky a teraz sa smejem, že vybrať správnu variantu značky mi zabralo ešte viac energie, ako kúpiť to Lambo samotné. Do toho ramečku normálne ja sa bojím toho vôbec dotýkať, ja viem, že to je moje, ale... Viete čo, ešte pred značkou sa poďme pozrieť do interiéru.
Jak sa to ešte pre mňa otvorí. Ja vážne ako ja nemám slov, kámo. To je... O môj hej, jak to... To budou tak drahý opravy, že to na ní nechceš vidět. Jak to vonia tou novotou, to je tá vôňa nového auta a tej novej kože k nezaplateniu. A celkom som dostal flashback na rok 2020, keď som si kupoval svoju Audinu. Dáme hit start? Naštartujeme to? Dáme štart, borci? Jo. Staruješ jako raketu. To je hrozně hlasné, čo ti dává? To mám zastavil srdce, jako ty vybrat. Tak když ty máš takovouhle ozvěnu, tak bych se ani nedivil. Zůstal ti ten výfuk na autě nebo odlíkl? Můžeš nám zkusit jenom opak? Ty si tam nevlezeš, že jsme zmysleli. No právě, to Poď skúsiť. Samozrejme som dal priestor aj mojim kamarátom, aby si sadli do lamba. Proč se to neotvírá nahoru ty dveře? Bolo to málo drahé, Lukášu. Kámo, len dotýkaš toho stropu. A tak jo, jako mohl bych jet nějak. Hlavne neujeď. Ale to už je nelegální. Ja už to... Ještě helmu, vole. Potom si musí nosit helma. Počítaj, nic nevidíš z toho, vole. To je hrozne nízke auto, toto je. Pozrite sa, ja mám, mne to je po brucho, kámo, toto auto. Myslím si, že ešte toto sedátko je úplne najviac vzadu, jak sa dá, kámo. Ľudia, ktorí majú nad 190, tak toto ne, toto je. Kolik kWh na 100 km to žere? Do mojho lamba si taktiež sadol aj Stan, ktorý sa prišiel taktiež pozrieť. A jeho reakcia bola... Reakcia pochopiteľná. Fotky s autom taktiež nesmeli chýbať. Bylo by super, kdybych si za YouTubeový peníze z mýho kanálu, který nemá ani 20 odběratelů, ani 15, mohl koupit taky Lambo. Jestli mě chcete podpořit a když mě potkáte, můžete mi dát nějaký penízky, jsem docela chudý. Stoupla do boku a sera do boku. Ja som celkom nízky, ja si myslím, že to ešte celkom pôjde, kámo, ale... Dovnútra a toto. Jo, jakože za chvíli. Jasné. Jsem se překlik. Slyší mi to tam. Je, extrémne. Aj o, kámo, to je dosť dôležité. Tak, a teraz si idem na auto pricvaknúť svoju vlastnú značku. Auto bolo registrované na Českú SRO, takže preto sú značky české. Tak, je to tam. OK, teraz už to legálne môže ísť po silnici. Toto auto nie je na praktické veci, na to je moja Audina. Ale aj tak ma zaujímalo, že aký môže mať Lambo, dajme tomu kufor. Podržíš to, tak si tě A jo. Ale jestli si představuje... Jako do toho nenarveš ani... No, nebudu nic říkat. No, dobrou chuť. Nenarveš do toho nic. že to bude na nákup, tak... Kámo, to je všecko. Máte světíček kufru, Co si děláš Tam ani srandu? psa nepřijde. To je všecko, to ani Někam na dopředu to No, bylo... tam se vidí moje kabelka možná. A počkaj, toto tu musí byť, jo? Toto je nejaká lekárnička, tak to je halus, no. Aspoň nebude, že byl klíčový. Vidíte, kámo, to je proste, neviem, jak to je vidno na videu, to je proste veľká placka. Veľká, široká placka. A ten predok je, kámo, úplne masívny. A víš, co je ještě masivní, vole? To je účest. Kámo, ja som vedel, že to povieš, mám low paper fade, kámo. Tak, a myslím si, že momentálne už je najvyšší čas auto naštartovať a vyparkovať ho vonku pred dealership. Kámo, že se neboj, že to odře, halo. Já bych tomu člověk, že to máš aspoň pojištěný, když nic víc, protože tohle... Co? Jaj. To blázen, šílený. Opravdovej cvok. Bych se bál z oktavku, tak je to vole. The man them too inconsiderate, 5-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. She got Tak a za ten čas, čo som nechal kameramana natočiť nejaké klipíky s autom, tak som sa rozhodol, že kolegov slavnostne pozvem na Mekáč. Jo, lebo bol najbližšie. Ideme na Mekáč a Naďa sa pýtala, či sa všetci pomestíme do toho auta. Tohle není Lambo, tohle je praktický, vole. A Bugatti stojí kolik? Tak dvakrát tolik. Jebe. Naďu. Halo. Takže sme sa všetci napapali a... Vypadá to tam všichni úplně nejlíp, hele. Tenhle ten si to úplně užívá. Išli sme späť. Ideme len sa premiestniť, pretože mám tu kamaráta, ktorý mi robí šoty. Takže ideme nájsť nejaké voľné parkovacie miesto, kde to tu môžeme dať. Klapky sa uzatvárajú, to je sranda, že sa to robí, ale viem, že sa to dá odendať, takže... Jo, ono sa to otvára až po určitých otáčkach. Kolik příslušenství Lamborghini se vleze do Lamborghini? Kámo. To všetko, ja tam mám tašku, stativ, kámo, plachtu, nejaké veci, ktoré som k tomu autu dostal a to je všetko. Bráško mrtvolu bys tam nedal, tak? No, to je problém docela.
No to je nejlepší oktávka podle mě. Nebo prostě nějaká Škodovka nějaká. Sakra. Čo je na talianské auto celkom škoda. Celkom ironia. Tak si vždycky bouchneš. A vieš, ako je to moje auto, takže ja... Se divím, že to vadí ty holce a ne Moonovi. Tak to bolí. A to nejsou autíčkáři, tak to bolí. Kamo, merí mi. To je hrot. Ilegální úplně. Nikde jsem neviděl lepší černou barvu. Vesmírná černá. Černá díra. OK guys, teraz sme na ceste do Prahy. Toto auto som Díry sú díry. takže momentálne sme na tej jedničke. Máme toto celkom voľné. Akurát teda, ako sa môžete pozrieť na dopravu, môžeš ukázať Daňu. Nie je úplne najvoľnejšia doprava. 123, viac asi nepôjdeme. Ale, kamo, najlepšie, jak toto auto je cítiť novotou. To proste milujem. To aj keď som si vyzvedal Audi A7 v roku 2020, tá vôňa proste tej novoty. Toto auto má momentálne 75 km najazdených, malo 55, keď som preto prišiel. A sorry, že som bol celý čas ticho, pretože pre mňa je to neuveriteľný šok. Mne sa teraz zdá, že sniem. Zatiaľ toto auto v porovnaní s Audinou je samozrejme o mnoho tvrdšie. Je to trošku o niečom inom a zároveň je to auto tvrdé a aj hlasnejšie. S tím bálit po normálních českých cestách, to je prostě, aby to auto nerozebralo reálně. O môj bože, jak to kope. Jak to má ešte Bob's and Banks, kámo. Protože tam je přes to sluníčko vidět hodně. A hej, už teraz sú za mnou fanúšikovia so slovenskou značkou, to bude. Už počas cesty do Prahy nás stretli fanúšikovia. To asi potvrdením, že ako moc toto auto berie pozornosť. Ale viete, aká je výhoda? Akémukoľvek fanúšikovi môžeme hneď zdrhnúť. Vidíš to tu logo, ten cup holder, to je príplatok za tuším nejakých 15 alebo 20 000 korún. To je dobré, nie? Keby som si to konfiguroval ja... Jo, to bude nejlepší. Ja 20 000 za takú prkočinu nedám. Kámo, doprava môže byť všelijaká, ale hlavne, že máme krásne počasie. To je za prvé a za druhé. Toto Lambo som si kúpil preto, aby ste vy nemuseli. Kámo, to môže byť celkom dobrý nápad na názov. Že kúpil som si Lambo, aby ste vy nemuseli. A nevážne, toto bude odteraz moja content kára. Audinu mám stále. Říkáš název, uděláme z toho název. A doufám, že jsme to klikli. Ale doma. V Lambe som sedel koľko? Dvakrát v živote? Prvýkrát u Jacoba a druhýkrát v STOčku v Dubaji. Radši cenzurnutá rychlost, protože ji prostě překročil. Bank sú krásne, kámo. To je prvýkrát, že čo idem tankovať stovku. Žere to extrémne. No. Priemerná spotreba tohto auta je 10 až 15 litrov na 100 km, ale štýlom jazdy, ktoré toto auto umožňuje, je to takmer nemožné. A hneď na to sme šťastne prišli domov. Ten bordel si nevšimajte, celá garáž sa bude prerábať a urobím o tom aj samostatné video. No hneď ďalší deň som vstal a hneď som zavítal do svojej garáže, kde som sa rozhodol svoje Lambo trošku viac poznať, takže som si ho zobral na menšiu projížďku. Áno, dámy a páni, toto je mojich prvých 1000 km na mojom Lambe. Tak jo ľudia, sme na... Máš furt cenzurnutou tu rychlost, to fakt tolik překračuješ, nebo co? No, asi nechce být tady, no. konci tohto videa a keď sa ma budete pýtať, že Moon, prečo si kúpil práve Lambo? Lamborghini sa mi páčilo už od detstva, páčila sa mi... Oni se vyrábějí fake Lamba? Co? To mi jak uniklo. Agresivita toho auta, rýchlosť toho auta, ale hlavne ten zvuk, ktorý ten 10-válec, ktorý je za mnou, vydáva. Do tohto auta som sa zamiloval. Proste tie emócie, ktoré toto auto ponúka, nielen vodičovi, ale aj ľuďom naokolo, ten wow efekt, ktorý to vytvára, je proste nádherný. Je pravda, že praktičnosť tohto tu auta nie je najlepšia a tiež sa ma na to budete pýtať, že Moon, teraz ako budeš chodiť na výlety alebo ako budeš voziť viac ako 2 ľudí. Ako som povedal, tak moju A7 si stále nechávam. Momentálne ale v servise, ako som povedal, je vo wellnesse. Ale na nejaké nákupy alebo nejaké prevážačky a tak ďalej. Tu mám A7, má tak veľký kufor, že som tom natočil video, že ako v tom aute spím. Takže myslíte na to, že keď chcete mať takéto auto, stále majte rezervu, aby ste mali aj nejaké praktické auto. Ja to mám, takže ja som v pohode. Taktiež v dobe, kedy točím toto video, tak vie asi len 10 ľudí z môjho okolia, že toto auto vôbec mám. Pretože samozrejme video, na ktoré teraz pozeráte, ešte nevyšlo. Riešil som to asi posledný rok, kámo, ale nikde som to nerozhlasoval. A nebuďte na mňa naštvaní, ani ľudia z Hero Hero. Nerád robím prázdne sľuby. A stále sa držím Slovensko poregadla, že reči sa hovoria, ale chlieb sa je. To znamená, drž hubu a makaj v pozadí. Drž frasu a maké. Souhlasím. Nech činy znejú hlasnejšie než tvoje reči. A ten čin je v mojom prípade moje Lambo. Pretože som mal hrozne veľa kamarátov, ktorí len mleli, že aké auto chcú, aké chcú kariéry, čo všetko si chcú kúpiť. A nakoniec to všetko boli len reči, aby sa cítili lepšie, ale do reality to nepriniesli. Múne, ale kupovať si auto je taká zlá investícia, to bude hrozne padať na cene. Ešte keď to je nové auto, poistenie máš drahé, opravy sú drahé. Áno, to ja viem. Som si toho vedomý, ale aj skrz to som sa rozhodol si to Lambo kúpiť. Investícia mám dosť, mám vlastný barák v
Prahe, mám super biznis, mám akcie, mám kryptá a taktiež ide o to, že ako toto auto dokážete zužitkovať. Keď viete takéto auto využiť na pritiahnutie pozornosti alebo na pritiahnutie nových zákazníkov, alebo napríklad v môjom prípade s tým točím videá a cez reklamy sa mi peniaze na to auto vrátia späť, aspoň z veľkej časti. Taky bych si dal nějaký penízky, posílejte, donejte. Tak to zrazu až taká zlá investícia nie je. Což nejde, nevadí. Čo? A zjavne tá vec s pozornosťou funguje, keďže aj ty sám sa na toto video pozeráš momentálne. Záleží proste kto. No ne, mě to napsal kamarád, ať se na to nebo... Kamarád, no, divák. A jsem to video podívám, tak se na něj koukám a doufám, že se mu tato reakce líbí. Doufám, že tady dokoukal až sem a jestli jo, tak tam píš do komentářů Lambo. Keby som nebol youtuber, tak by som si takéto auto nekupoval, pretože by to pre mňa nemalo zmysel. Ale taktiež pre mňa nedáva zmysel toto auto si nechať len a len pre seba. Toto auto je výsledkom aj vašej podpory. Vďaka vám, podpore divákov, som si ja toto auto mohol kúpiť a je to aj vašou zásluhou. Takže vám patrí neuveriteľná vďaka a časť mojej vďaky je to, že s týmto autom budem odteraz točiť videá, tvoriť s ním content, aby som sa aj s vami podelil o ten zážitok, ktorý ja s týmto autom mám. A nielen to. Toto auto môžete vidieť naživo 2. a 3.8. na Pražskom Trojskom zámku na akcii Petropalas, kde už budem na 3. ročníku a tamto auto môžete vidieť naživo. Vstupenky si môžete buď kúpiť s môjim zľavovým kódom MOON25 alebo ich môžete vyhrať na mojom Hero, kde každý mesiac vyberiem 10 ľudí, ktorí dostanú vstupenku úplne zdarma. Keď sme pri tom Hero, tak taktiež tam budem každý mesiac losovať jedného fanúšika, za ktorým prídem a ktorého v tomto tu Lambe aj zväziem. A taktiež budem o tom robiť video, takže pokiaľ chcete mať väčšiu šancu na výhru, no tak tam nabehnite ešte teraz, kým tam je menej ľudí, pretože keď rozbombím content s týmto autom, tak verte tomu, že tá šanca na výhru už bude o mnoho menšia. Ale mimo toho tam môžete nájsť exkluzívny content, ktorý je vážne veľmi napomocný veľmi veľa ľuďom, ktorí tam v mojej komunite sú. Takže ľudia, toto je z tohto videa asi všetko. Ešte ma čaká na tomto aute dať PPF-ku alebo nejaké držaky na telefón, kamery, blablabla, o tom všetkom budem robiť video a ja viem. Dej tam věci z tému, udělej video, vyzdobím se to témem. Že toto video bude mať aj hejtrov alebo nejaké bulvárne články. Ale ja tomu rozumiem. Ja keby som bol na mieste mojich hejtrov, tiež by som samého seba nenávidel. A hejtri nerozumejú tejto ceste, ktorú som musel vykonať preto, aby som takéto auto získal. V 11 rokoch som bol presne v pozícii hejtra, kedy som chodil po YouTube a nadával som všetkým, ktorí mali lepší počítač ako ja, pretože ja sám som ho nemal. Keď som videl nejakého typka, čo si kúpil nové auto, no tak som si prial, aby s tým autom hneď niekde nabúral. Taký som bol ja v 11 rokoch. Tak, a momentálne som tým, koho by som v 11 nenávidel. Teraz som v tejto pozícii, kedy presne toto mám a teraz ja nasieram iných ľudí. Takže je to asi kolobeh života. Každopádne je to furt nejaký level up a bola to veľmi dlhá cesta. Takže nemyslíte, že som to získal len takto alebo že mi to kúpili rodičia, len kvôli tomu, že ma momentálne nepoznáte. Odporúčam vám si vážne pozrieť moju históriu kanála, čo všetko som preto musel dať, koľko úsilia, koľko snahy to potrebovalo a taktiež koľko perfektných a úžasných fanúšikov a ich podpory tomu aj dopomohlo. Ľudia, som veľmi rád, že si toto video pozreli a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa presne z tohto tu Lamba. Zatiaľ. Tak jo, kdo to dokoukal až sem, napište mi do komentářů Lambo, to je všechno, ale původně tady bylo 15 sekund. Haló? No nevadí, to video se během sledování zkrátilo o vteřinu. Nevadí, tak doufám, že se vám tato reakce líbila. Tady máte playlist na obrazovce, teďka byste měli vidět a nejnovější video, tak se prosím vás běžte podívat, dejte mi prosím like a odběr a napište do komentářů Lambo, anebo na co vám udělat reakci příště, tak zdar.